Maiden Scouting Network, scouting platform and global data analyst. Specialist. Öykü Bilay Yılmaz. Bilay için yüksek top, Eze vurdu kafayı. Seken top Mustafa Durak yerden oynadı. Bilal kısa havalandırıyor. Vuruş geldi Kubilay'dan. Top ağlara gidiyor, gol. Kubilay Yılmaz devrede girdi. Maçın gidişatını değişti. Bilal kısa böyle girdi topun dibine. Kubilay kontrol, sol ayakla vuruş. Direğin dibinden ağlara gidiyor top. Denge var skorda. Geçen sezon... Trvá naďalej, pokračuje aktívne smerom dopredu. Grendelová lopta na Čanturišvili, ho ešte Kubila Yılmaz, ktorý dáva gól, offside to nebol. Trvá dvomi... Zadočkala Yılmaz na tretí pokus, prakonal Matúša Macíka. Teraz dobrý zákrok, Kerlona v defenzíve hneď vysúva Kubila a Yılmaz a toto nie je offside. Dopredu tak môže ísť turecký útočník Yılmaz. Položil si Daňka Yılmaz, dáva gól, výborne. Treba povedať, že pravidelne nastupoval v juniorke, ktorá hrá tú juniorskú súťaž v Čechách. Kubila Yılmaz je inak odchovancom a Rapidu Viedeň. Teraz dobre pustil loptu na Antona Slobodu. Yılmaz a dáva gól! Tak to je paráda! To je vlastne brány, čiže naozaj nie je tam príšený, ktorý sa loptie preto len dostáva. Sila jednočky, center pred Grajpovú bránu a je z toho gól! Kubila Yılmaz v 77. minúte z nich. Na lopta, ktorá padla k Tontovi, Tont sa nepresadil, ešte odrazená na lopta, gól Yılmaz. Otvára skore stretnutie, keď Trenčania Teraz ale prihrávka presná nebola a práve preto dokázal Trenčania Trenčania loptu získať a dokonca idú do príležitosti a Kubila Yılmaz. A teraz Trnava, ktorá môže vyrobiť. Stále to platí a bude situácia, kedy Škinladze bude posielať loptu Yılmazovi. Yılmaz, je to gól, Trnava vyhráva 3-1, druhý Yılmazov. Brigham, teraz tam letí lopta Brighantov, prvý dotyk. Professional highlights. Professional highlights. Od podgórskiego pole karne i fantastyczna interwencja.
blokowanie. Yilmaz i przeniesiona piłka. Kubila Yilmaz. Professional highlights. Professional highlights.